Dobrý deň lidičky, je teda nová season a dneska ideme hrať Driody, ideme s Bikasemom, sme bez duo, takže tak. Pozdravuje do videa, len vy ho nepočujete. To ste mať upravím, kúpim si mikrák, potom ho budete počuť. Lebo ja ho kúpim cez sluchatka aj vy nie, ale to si potom urobím. Ale ideme hrať novú season Reload, uvidíme čo tam budú za zbrane. A uvidím, aká je to season. Takže tak. Viem, že vás to štve možno, že teraz tuto ho nepočujete. Bikasemu ostatných ľudí, ako sa s nimi rozprávam. Ale potom ich budete počuť. Áno. Takže tak, začíname. Vidíte, dobre obrazovku, počkajte, opravím. Tak. Ešte raz opakujem, nepočujete ich teraz, ale opravím si mikrofón, urobím si to potom. Áno, on teraz pozdravuje do videa, hovorí ahojte. Takže všetci do komentárov píšte Bikasemu. Alebo môžete iba Kiko, stačí. Môžete písať stačí iba Kiko. Potom ešte dneska budú hrať aj Peter Kidom, takže tak. Uvidíme, čo budeme mať v reloadoch. Mapa je Squid Game, zasa. Nie je to najlepšia mapa, ale aj najlepšia. Padá mi kombatka. Nemám ju rád, ale... Ne! Už to skoro spadol. Teraz mi to seká. A... Tak. Dobre. Bikasem za chvíľku niekoho zabije. No tak nezabije. Našho legendáru Česko mi. Niekto sa tu healuje. Ideme dole. Idem pomôcť, alebo... Tak to bol dobrý kúšťoš. Sorry. Nechcel som ti ukrásť. Mám iba kombatku. GGkami. Musím si kúpiť aj podložku. Pod klaviškou mám pod myš a som Bikasem, lebo máš mi klaviarstvo. Pozor, tu je borec. Dobre, borec mi dal cheating. Dobre, ja mám najhorší aim. Dostal. Ale ja mám medkit. Tak ty si dobrý kúšťoš. Reboot. Nemal som, lebo som nemal. Takže čaute. Toto bol druhý diel, takže čau vás pozdravuje. No tretí, pardon. Bude aj štvrtý dneska, takže čus.